Po zhliadnutí dokumentárneho filmu Zakázané vzdelávanie nám doktor Peter Benkovič ponúkol recenziu. Zakázané vzdelávanie? Vy si myslíte, že je možné zakázať vzdelávanie, keď ľudia prirodzene túžia potom, aby veci poznávali, aby ich zlepšovali a menili? Áno, dá sa to. Predstavte si systém, ktorý je založený na príkazoch, zákazoch, pravidlách. Trebárs aj náš školský systém. Keď potom niekto príde s inováciou, oni ju nezakážu. Len povedia, toto nesplňa tieto požiadavky, toto nesmiete takto, toto by ste mali inakšie. No a potom nie je z toho zakázané, ale zabijú dobrú myšlienku. Film Zakázané vzdelávanie natočili v Latinskej Amerike. Keď som ho prvýkrát pozeral, sám som bol prekvapený, aké to je veľmi podobné, čo som tu zažil. Ja na základnej strednej škole a so svojimi deťmi. Potrebujeme vzdelávanie, ktoré bude ľudí chystať do doby, ktorá tu je. Všetko sa rýchlo mení, všetko je komplexné, je všetko krehké. Pozrime sa, koľko neurotických chorôb pribúda u detí. My potrebujeme iný systém, ktorý ľudí naučí v tomto chodiť. Verím, že sa nájde dostatok odvážnych, proaktívnych ľudí z pedagogickej oblasti a príbuzných, ktorí si zoberú z tohto ponaučenie a urobia a pomôžu našim deťom a mládeži do budúcna. Všetkým veľmi odporúčam film Zakázané vzdelávanie.